V ďalšej časti príbehov z Hrádku sa pozrieme na osud jednej nenápadnej ženy Anastázie Šmeringovej a rozpovie nám ho jej vnučka Terézia Cigerová. V prvom rade začnem, bola to moja babka alebo babina, proste, ktorá bola v 61. roku pozvaná na Pražský hrad ako budovateľ socializmu, bola aj odmenená prezidentom Antonínom Novotným, ktorý je tu nám bola jeho sekretárka Anežka Hodinová Spurná. No a ďalej... Za čo dostala ocenenie? Čo robila? Ona ocenenie dostala ako v tých rokoch, proste budovateľ socializmu, začínala v Hrádku ako prvá pri zakladaní družstva. Tento príbeh začal písať vtedajší predseda družstva Jozef Opet, ktorý ocenenie navrhol. Z Trenčianskeho okresu prišiel pani Šmeringovej list a tak sa vydala do Prahy, kde sa konalo medzinárodné oceňovanie žien z celého socialistického sveta. Dnes už málo kto vie, že pôvodné hrádocké družstvo stálo na úplne opačnom konci dediny, než kde stojí dnes. Prvé hrádocké družstvo bolo zriadené oproti kostolu a na tento účel bolo plánované znárodniť aj farskú stodolu, ktorá stála na miestach za mnou. Plán sa ale nestretol s pochopením a preto bola stodola stojaca pred kostolom za pôsobenia pána farára Tamaškoviča narýchlo zbúraná a na jej mieste vysadený park, ktorý je tu dodnes.